Počujem ma, musíš mať tú službu zaplatenú a ja ju mám zaplatenú. Akurát, že som ju v živote nevyužil. Tak to skús. Tak dneska to využijeme, skúsime to. Ja som ju nikdy ešte nepoužíval, lebo som nemal nejakú takú dôvod. Teď ešte řekni něco o té inkontinenci. Aj čo budeme sa rozprávať o inkontinencii, ja ešte sa bavíme o sexe. Ne, to je, protože budeš na YouTube, budeš teďka na YouTube, a já si teďka vypravil. Rozumieš, inkontenciu budeme riešiť teraz v krčme, rozumieš? Ale už to... Nehovoríte o tom, že inkontinenciu viac trpia ženy ako. To je jasné, to víme. My sme... Babi väčšinou, keď sa strašne revocú, tak si buď tak pustia. Vieš prečo? Pretože majú krátku močovú rúdu. 4 cm. My u nás 16 cm. To je diaľka. A naviac ešte tam existuje sval, ktorý sa volá musculus pubococcygealis, a to je sval, ktorý obkružuje ústie pošvové a močovej rúry a pripája sa na kostrčku. Ten niekedy, keď tie ženy moc súložia, inými slovami moc trtkajú, a ako sa hovorí nezriadene, tak to niekedy sa oslabí. Aj pôrodmi samozrejme, pôrodmi tiež. A tam je ten problém. Čo natáčaš? To je pro YouTube.